Takže čus, vítam vás pri treťom dieli na serveri Iglesias Craft a dneska si ideme opäť zahrať Skywars, takže ideme na to. Prepáčte, že 2 dní alebo 3 dní nevyšlo video, ale nechcel sa mi veľmi. Ani som nemal čas, lebo mal som sa učiť a také, tak prepáčte, ale teraz vám to vynahradím. Toto je moja neobľúbená mapa. Snežná alebo ľadová. Ale aj tá sa dá zahrať, ideme dole. Či tu už není? Tu není už. Prepáčte, ak ma zle počuť, ale... Ej. Čo je? Tí si už vodu spúšťajú. No veď. Jaj, bože môj. Tak ideme za ním. No. On nás ešte nevidí. No. Tak keď nás nevidí, tak to využijeme. Ale... Rýchlo. Myška. Ako mi zamrzá myška zas. Takto. Ideme za ním. Dáme mu. Ježiš, on nás dá... Nie, dobre, dali sme ho, fú. To bolo tesné. No dobre. To bolo na tesnotku. Toto ma štve, že sa tak kolžem potom. Joj, tá myška ma naozaj sere už. No, takže sme tu už len 4. Tak vidíte na tom. No, poď. Leaderboard. No. Dobre. Fú, to bola tesnotka s tým. A toho by sme... Ale ako sa to buguje? A ten spadol. No. Zomri. A kde je ten 4? Aha, tam je. IPčka bude zas v popisku videa pre tých, ktorí by vedeli. Je to veľmi dobrý server. No, takže... Joj, nepokoj sa, myška. Spadol, nie? A nie je to voda. Fú, ešte aj. Parkour.
ešte hore ideme vyššie. Ale máme. Dobre. Padaj dole. Čo sa tu buguje? Fú, dobre. Nech sa tí tam bijú. Bijú, fiú. Veď už skáp. No, skáp už. Skáp už. Dobre. Dobre, vydarilo sa nám tu. Ale ešte sa bude sa snažiť. Bude sa snažiť dostať sa k nám. Ale my ho dáme mu omeletu. Že hrám aj na Survival Games, potom ešte aj na takom poľskom serveri. No hrám väčšinou na takých serveroch, kde tých vecí v Českách je veľa, najviac. Bo keď je tam toho málo, tak ma to veľmi nebaví. Poď ty, evil. Nie! Dorimajs! Voda, voda, voda! Ty evil, ty evil! Ty evil! To sa nám veľmi nepodarilo. No kebyže nás nezhodí, tak ideme druhú, nevadí, no. Ale hneď nás to dobre. Musím si prekopať túto. Dobre. Ale to bola tesnotka. No. Dneska sa mi nič nedarí. Myška sa mi buguje. Ten kde sa nám trepe tam? Padaj dole. Týmujeme sa s tým? S tým? Takže ten sa s nami nechce týmovať. Neviem, mohli by sme ho dáko toho tam. Prask. Nepoješ k nám? My ťa zhodíme. Jak to? Nič. Ty bazmek. Aha, ten už tam. Tak pokúsime sa ho zhodiť. Headshot. A to nebol headshot. Ej. Ja potom za ním rýchlo. Ej. Nie. Nie. Chyca vody. Musíme byť ticho, že... Tak toto sme vychytali, ale ak nám zaterasí vodu, tak neprežijeme. Modlíme sa k tomu, aby nie. Jaj. Prosím. A ten nás možno nevidel, že sme spadli do vody, tak... Nie! Jablčko! No, hore choj. To sme nevychytali trošku. Ale nevadí. Ako rýchlo sa nám uberá tento vzduch. Jaj, čo je? Nie. Fúha.
Ten do nás dáko láduje do nás. To už nemá cenu. Lebo nám už... No, takže... Ešte si dáme mapku. A budem natáčať aj tutoriály. Napríklad ako dať do Minecraftu mapu. Alebo texture pack a také. No čo je? No poďme. No, dobre. A zas tá mapa, na ktorej sme prehrali. Ale sú tu veľmi dobrí hráči na tomto serveri. To už nič nie. Veľmi dobrí hráči. Ale my sme lepší. Počkajte, toho by sme tam mohli hneď dať dole. Bo ten sa snaží aj... No, ale neviem prečo nám to takto. Prepáčte, to môj brat. Evil. No už. Fuj. No. Tak ako sa to buguje, neviem. Evil 1. To čo? Takže ešte jednu stihneme. Prepáčte za môjho brata, ale to aj keď mu poviem, že idem natáčať, ale on to vôbec nechápe. No takže ešte túto mapku a asi končíme. To by sme... No! Padaj už stoje! Joj. Ale ja to serem už. Idem tam. To kto? Ejha. Padaj tam! Dobre, no. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber.